Vážení hostia, keď Slovenská republika vstupovala do Európskej únie, mala som 9 rokov. Moji rodičia, ale ani starí rodičia, neboli odovzdať hlas na referende za vstup do Európskej únie. No oficiálne 52% Slovákov urobilo inak. Uverili rozprávkam o krásnej svetlej budúcnosti, ktorá nás čaká jedine s peniazmi z Európskej únie. No zázrak sa nekonal a dnes vidíme, že s tými eurofondami to nie je až také ružové, ako si mnohí mysleli. Na úvod je potrebné povedať, čo sú to vlastne eurofondy. No, deti veria tomu, že peniaze sú z bankomatu, no a dospelí veria tomu, že eurofondy sú z Európskej únie. Eurofondy sú finančné prostriedky poskytované Európskou úniou členským štátom na podporu rôznych projektov a iniciatív, zameraných na hospodársky rast, sociálny rozvoj a udržateľnosť. Alebo aspoň takto nám to predkladajú. Tu by som sa ale pristavila pri slove poskytované, pretože poskytnúť znamená dať. Ale Európska únia nám žiadne peniaze nedáva, pretože ona žiadne vlastné peniaze nemá. Tak odkiaľ má teda Európska únia peniaze? Sú to tradičné vlastné zdroje, skutočne neviem, čo je tradičného na vyberanie výpalného členských štátov, a taktiež nerozumiem, ako sa vlastné zdroje môžu volať vlastné, keď vlastne nie sú, ale nemusím rozumieť úplne všetkému. V danom prípade ide o clá, poľnohospodárske poplatky a odvody z produkcie cukru. Ďalej sa Únii odvádza časť odhadovanej dane z pridanej hodnoty a časť hrubého národného dôchodku, čo predstavuje približne 70% rozpočtu. Vedeli ste o tom, že Európskej únii platíme aj za to, koľko plastového odpadu zostane z nezrecyklovaného? Ďalším zdrojom sú iné príjmy. Jedná sa o dane zo miest pracovníkov krajín EÚ a príspevky štátu, ktoré nie sú členmi, a taktiež pokuty, ktoré sú stanovené podnikom. Ďalším zdrojom sú korekčné mechanizmy. To je také slušivé pomenovanie pre možnosť pre silnejšie štáty vyjednať si zľavu z tohto výpalného, samozrejme na úkor štátov slabších. No a keďže Európska únia má asi málo peňazí na financovanie svojich nezmyslov, tak si na tieto nezmysly ešte aj požičiava. Je potrebné si uvedomiť, že naše členstvo v Únii nie je zadarmo a ani za naše pekné modré oči. Od nášho vstupu do Európskej únie, čo bolo v roku 2004, sme do roku 2021 zaplatili vyše 13 miliard eur, prepočítané na slovenské koruny 394 miliard. Každý občan Slovenskej republiky, vrátane novorodencov, ktorí sa narodili práve včera alebo dnes, už zaplatili do Únie približne 2400 eur. Keď si to prepočítame na pracujúcich ľudí na Slovensku, ktorých je vyše 2,5 milióna, tak pracujúci človek zaplatí 520 eur ročne do Únie, teda za rok 2021. Graf nám zobrazuje nám poplatky za členstvo v Európskej únie. V roku 2004 sme platili 290 miliónov, v roku 2005 to už bol takmer dvojnásobok a v roku 2021 to bol 4,7 násobok, teda vyše 1,3 miliardy eur. Je nám všetkým jasné, že tieto poplatky klesať nebudú a práve naopak budú narastať. Slovenská rodina minie približne 430 eur mesačne na stravu. Toto číslo zdôrazňujem preto, aby sme si dobre uvedomili, akú časť rodinného rozpočtu posielame do Bruselu. Pri dvoch pracujúcich v rodine je to tak 87 eur mesačne. No ale tieto peniaze by sa dali samozrejme minúť aj inak. Napríklad každoročne špičkovo zrekonštruovať všetky štátne nemocnice, postaviť 1000 kilometrov diaľnic alebo zabezpečiť mestskú a medzimestskú dopravu pre všetkých ľudí úplne zadarmo. V čerpaniu eurofondov je potrebné si povedať, že v procese čerpania eurofondov meníme naše čisté peniaze, ktoré by sme mohli využiť akokoľvek by sme chceli, za eurofondy, ktoré sú viazané byrokraciou, vydieraním a častokrát aj korupciou. V jednotlivých programových obdobiach podľa momentálnych politických nálad určuje Európska únia, na čo je možné tieto financie využiť. Napríklad na Slovensku by sme potrebovali 200 000 bytov, čo však nie je ale v súlade s predstavami eurobyrokratov, a tak nám radšej pošlú peniaze na tréningy rodovej rovnosti. Graf nám zobrazuje finančné prostriedky, ktoré z Európskej únie dostaneme. Tieto čísla nám médiá i politici radi ukazujú, aby sme si dobre uvedomili dôležitosť nášho členstva v tom najlepšom spolku na svete,
pardon, až po Severoatlantickej aliancii, samozrejme. Tieto čísla skutočne vyzerajú pozitívne, skúsme si ich však trochu približiť k realite. Na tomto grafe je možné vidieť rozdiel medzi tým, čo si niektoré štáty, medzi tým, čo niektoré elity z eurofondov dostanú a tým, čo my všetci do Európskej únie platíme, teda tých 87 eur mesačne. Jedná sa o skutočný zisk. Len odstavenie dvoch blokov jadrovej elektrárne Jaslovskej Bohunice nás vyšlo na 5 miliard podľa Európskeho parlamentu. Kompenzácie trhových cien energií nás stoja 6 miliard a financovanie cudzích bank cez Euroval nám vytvorilo dlh 1,9 miliardy eur. Straty na slovenskom poľnohospodárstve a priemysle sú len ťažko vyčísliteľné. No a otázne zostáva, o akú časť týchto financií prídeme vďaka korupcii. Ak by sme počítali s 5%, tak by to bolo 1,5 miliardy eur. Sami však dobre vieme, že korupcia je na oveľa vyššej úrovni, a keby sme počítali so 40%, tak už je to 12 miliard. Eurofondy, na ktoré sa skladáme s daniami všetci, využíva Brusel ako nástroj na vynútenie si poslušnosti. Skorumpované vlády potom za peniaze urobia čokoľvek, o čo ich Brusel požiada. Ak nejaký štát odmietne poslušnosť, tak bruselskí úradníci neváhajú siahnuť ani k vydieraniu a zastaveniu eurofondov. Dobre to môžeme sledovať aj na prípade Maďarska a Poľska, ktoré majú byť odstrašujúcim príkladom pre členské štáty. Európska únia nás nielenže vydiera cez eurofondy na dodržiavanie politik, ktoré ona sama uzná za vhodné, ale diktuje nám aj to, kam tieto eurofondy majú smerovať. Napríklad na podporu marginalizovaných rómskych komunít sa v rokoch 2004 až 2006 vynaložilo 3,5 miliardy slovenských korún. V rokoch 2007 až 2013 to vzráslo na 1,7 miliardy eur. V rokoch 2014 až 2020 to bolo 232 miliónov a na roky 2021 až 2027 je vyčlenených 907 miliónov eur. Výsledný efekt týchto vynaložených financií je mizivý. Máte pocit, že nejako prudko vzrástla životná úroveň cigánov? Ukážeme si príklady úspešných projektov. Otázne zostáva, pre koho vlastne boli úspešné. Prvým príkladom sú projekty v období rokov 2007 až 2013 na zlepšenie uplatnenia MRK na trhu práce. Ako vidíme v prvej tabulke, náklady na jednotlivca sa vyšplhali na 12 417 eur. Len pre porovnanie, ročné štúdium na Komenského univerzite stojí približne 1000 eur, a to tam učia profesori, doktori, docenti. Tie kurzy pre cigánov asi museli viesť minimálne kandidáti na Nobelove ceny, inak si to vysvetliť neviem. Ale ja by som im tie kurzy s kandidátmi na Nobelove ceny akože veľmi rada dopriala, keby to malo nejaký efekt. Ale môžeme sa pozrieť na druhú tabuľku, kde je uvedený konkrétny projekt v Sečovskej Polianke v okrese Vranov na Topľov. Tento projekt stal 3 milióny korún a predpokladaný počet osôb, ktoré sa mali zúčastniť na projekte, je 10. Čo poviete, aké bolo percento? Percento ľudí, ktorí sa zamestnali po absolvovaní tohto kurzu? 0,000. Presne tak, bol to 0,00. Tak, takto asi nám nejak pomohla Európska únia so zamestnaním nezamestnateľných. Projekty z eurofondov nie sú ani náhodou zadarmo, no mnohí ľudia ich tak vnímajú. Postavili sme toto, vybudovali sme tamto. Reklamy na eurofondy nás neustále presvedčujú o tom, aké sú eurofondy úžasné. Ale je tomu naozaj tak? Na Slovensku netreba dlho hľadať a človek hneď nájde množstvo projektov, ktoré šokujú nielen svojou cenou, ale aj efektivitou využitia týchto zdrojov. Prvým takým zaujímavým príkladom je Pečovská Nová Ves. V Pečovskej Novej Vsi postavili hygienické centrum za 600 tisíc eur. Otvorili ho len týždeň po tom, čo tých cigánov teda vysťahovali z vybývanej bytovky a hygienické centrum malo slúžiť ako dočasné riešenie, kým svoje čierne stavby nezlegalizujú a nenaboja sa na verejný vodovod.
Samozrejme, v rámci projektu bola financovaná aj stavba plotov a kamerových systémov, aby teda hygienické centrum neskončilo ako vybývaná bytovka. Problém je však v tom, že osadníci toto hygienické centrum odmietajú využívať. Zdá sa im pridaleko, predsa nepôjdu 100 metrov s mokrou hlavou a navyše sa im zdá aj pridrahé. Náklady na pranie tu majú byť na úrovni 80 centov. Tento argument ma skutočne zarazil a tak som sa na to pozerala trochu bližšie. Náklady na pranie vo verejnej práčovni stoja vyše 3 eur, teda práčovne, ktoré využívajú napríklad aj študenti na vysokoškolských internátoch. Keď perieme doma, stojí to 1,5 eura, no ale pranie na potoku stojí presne 0 eur. Takže toto zvýšenie z 0 eur na 80 centov je skutočne vysoké a možno by sme sa mohli snažiť ich rozhoršenie trochu aj pochopiť. Rekonštrukcia námestia v Hnúšti. Takýchto rekonštrukcií bol na Slovensku viacej. Ja si pamätám, že ešte keď som bola na gymnáziu, tak moji spolužiaci pri otázke, čím chceš byť, keď budeš veľký, odpovedali, že chcú stavať, alebo teda vyrábať lavičky pre eurofondy. No ani sa im nemôžeme čudovať za 8000 eur, celkom dobrý biznis, nie? A takto nejako to bolo aj v Hnúšti, kde sa cena parkovej lavičky vyšplhala až na úroveň 8000 eur, pričom jej reálna cena začína na 120 eurách. Okrem toho tam postavili aj detskú preliesku za 33000 eur a oceľovú plastiku za 53000 eur. Nič proti umeniu, ale v takýchto cenách sa už pohybuje cena bývania v Hnúšti. Ak ste si doteraz mysleli, že slovo rozhľadňa je odvodené od slovesa rozhliadnúť sa, tak vedzte, že v prípade týchto stavieb ste na omyle. Za 195000 eur postavili 3 rozhľadne, Drahy, Hrajky a Cerová. Bolo to v rámci projektu Pozrime sa cez hranice z výšky. Problém je však v tom, že z týchto rozhľadní sa pozriete akurát tak na hučiace kamióny alebo susednú dedinu, pretože vôbec nie sú postavené na kopci. Vyzerá to tak, ako keby tí stavitelia nechceli vynášať stavebný materiál na kopec a tak to radšej postavili rovno pri ceste. Taká typická autoturistika. Rozhľadňa v Cerovej je naozaj krásna, no svojou výškou sa hodí skôr ako vežička na detské ihrisko, pretože meria 7 eur aj s tou striežkou, ktorú vidíte. 7 metrov. Kruhový objazd v obci Peťov. Obec má 50 obyvateľov a je jednou z najmenších v regióne. Nachádza sa v okrese Veľký Krtiš. Tým je v tom, že kruhový objazd je takmer tak veľký ako celá obec. No a tento kruhový objazd bol postavený v rámci projektu za 3,7 milióna eur. Máme tu ale aj ďalší super projekt, a to je most pre chodcov v Krásnohorskom Podradí. Príkladom efektivity je aj tento most, ktorý je postavený len od kúsok od staršieho mosta, ale plne funkčného. Celý projekt mal stáť vyše 392 tisíc eur. Takže ak ste si mysleli, že postaviť dva mosty vedľa seba nie je možné, tak s eurofondami je skutočne možné všetko. Obec Oslany zakúpila s eurofondov čistiace autíčko pre svojich 14 km ciest. Tento špás vyšiel na 400 tisíc eur. Tu je dôležité upozorniť na fakt, že obec Oslany nebola jediná, ktorá si takto zaobstarala čistiace autíčko. Urobili tak aj susediace obce a kto vie ešte koľké ďalšie. Aj keby chceli obce ušetriť financie a čistiť cesty spoločne, vo výzve bolo jasne špecifikované, že vozidlo nesmie upratovať inej obci cesty, než akou bolo zakúpené. Nielen u nás sa eurofondy používajú na nevždy zmysluplné projekty. Toto sú tie najpodivnejšie z Európskej únie. V Andalúzii potrebovali vysvetliť, ako funguje systém čerpania eurofondov. Štedrá Európska únia im na to v rokoch 2007 až 2013 vyčlenila 7,5 milióna eur. Súčasťou kampane bol aj reklamný shot, v ktorom účinkovalo 55 hercov. Na koncert Eltona Johna v Neapole bolo vyčlenených 720 tisíc eur. No a v Maďarsku
vybudovali psie fitness za 411 tisíc eur. Toto ale ešte nie sú tie najlepšie projekty. Čerešničkou na záver je lyžovačka bez kopca. Podnikavý Dan si vyžiadal 130 tisíc eur na snežné dielo a osvetlenie. Na mieste, kde je sneh, tak asi 2 alebo 3 týždne v roku. No a teda nie je tam vôbec žiadny kopec. Tak takto asi efektívne sa využívajú tieto eurofondy. Mnohí z vás si asi kladiete otázku, či by sme to zvládli aj bez Európskej únie a či je vôbec možné oslobodiť sa z tohto žalára národov. Odpoveď na túto otázku ale bude musieť nájsť každý sám, ale môžeme si prejsť tri základné oblasti, v ktorých fakty hovoria sami za seba. A to je poľnohospodárstvo, výstavba a ekonomika. Vidíme, že 30 rokov nám systematicky klesá aj rastlinná, aj živočíšna výroba. Jediné, čo nám však neklesá, je produkcia repky olejnej, ktorú vyvážame. Klesá nám taktiež aj potravinová sebestačnosť, ktorá je už pod úrovňou 40%. To asi nikoho nezaujíma. Čo sa týka výstavby, v roku 1989 sa postavilo, aj bez eurofondov samozrejme, vyše 33 tisíc bytov. V roku 2022 verejný sektor postavil presne 218 bytov. Ďalším príkladom je výstavba jadrových elektrární. Dva bloky Jaslovských Bohuníc sa stavali 6 rokov, teda medzi rokmi 1972 až 1978. Dva bloky jadrovej elektrárne Mochovce sa stavajú 19 rokov, no a ešte stále nie sú dostavané. Jasným dôkazom výhodnosti nášho členstva v Európskej únie je HDP na obyvateľa v parite kúpnej sily. Teda, čo si môžeme z našich platov dovoliť. V roku 2011 Slovenská republika obsadila 18. priečku, v roku 2016 to už bola 20. priečka a v roku 2021 25. priečka z Európskej 27. Za nami už boli len Gréci a Bulhari. Takže nikto chudobnejší v Únii už asi nie je. Tak čo poviete, pomohli nám tie miliardy z Bruselu? Eurofondy tu však ale nebudú na veky a jedného krásneho dňa skončia a Slovensko sa stane čistým prispievateľom do Európskej únie. Som zvedavá, koľko euronadšencov bude na Slovensku potom. Ďakujem za pozornosť.